Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalší diel série, kde sa venujem ablatívu. A mám otázku. Banka. Po turecky je banka. Banka. Ostrov. Ada. Ada. Sen bankada değilsin. Sen. Sen. Bankada. Bankada. Değilsin. Değilsin. To nie je ablatív, to je lokál. Nie si v banke. Bankadan geliyorlar. A što to je ablatív? Prichádzajú z banky. Čik, choď von. Čikmak je neučitok. Na slovičko čikmak mám pripravené video. Ömer. Ömer. Çıkmıyor muyuz? Çıkıyoruz. Ofisten gidiyorum. Prichádzam z úradu. Köyden geliyorum. Prichádzam z dediny. Köy, köyden. Ben çıkıyorum. Ja idem von. Idem preč. Odchádzam. Barda bira yok. Barda birajok. V bare nie je pivo. Hangi köylerden geliyorsun? Z ktorých dedín prichádzaš? To je zvláštna veta. Ako môžeš prichádzať z viacerých dedín? Adada kim var? Na ostrove kto existuje? Kto je na ostrove? Aşçı mutfaktan çıkıyor. Aşçı to je kuchár. Odchádza z kuchyne. Bardan geliyorsun. Prichádzaš z baru. Jedia vajcia v úrade. Ofiste. Takže lokál. Vajcia. Jumurta. My môžeme dať množné číslo jumur talar, pretože je to všeobecný priamy predmet a oni jedia. Ofiste jumurta jiorlar. Deti prichádzajú k nám z parku. Čočuklar. Čočuklar. Ku nám to je datív. To je bize. Ku nám. Bize. Z parku. Parktan. Parktan. A prichádzajú gelior. Gelior. Perfektne.